Do kín sa dostáva druhá Evitovka Príliš osobná známosť. Stretne sa však s rovnako veľkým úspechom ako tá prvá Všetko alebo nič. Tak aj nad týmto sa budem zamýšľať spolu s mojim dnešným hosťom, alebo lepšie povedané hosťkou, ktorou je Evita Urbaníková. Vítam vás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja sa ešte prihovorím na malú chvíľu televíznym divákom. Aj vás vítam pri sledovaní prvého exkluzívu na Tablet TV v roku 2020. Tak všetko dobré v ňom. No a poďme teda rozobrať Všetko alebo nič, pretože je to film, ktorý sa dostal do kín pred 3 rokmi, v roku 2017, a ten zaznamenal absolútne úspechy nielen na Slovensku, ale aj v Českej republike. Aké sú očakávania pred tým, než sa spustí uvedenie nového filmu do kín? Podľa toho, na koho očakávania sa pýtate, lebo samozrejme každý z nás má očakávania iné. Ja stále hovorím, že nech sú očakávania akékoľvek, tak vždy tá chémia s tým divákom musí zafungovať a nikdy nevieme, ako zafunguje. Pri Všetko alebo nič sme proste vyšli s niečím na trh a potom sme sa nestačili čudovať, ako veľmi to prijali diváci a diváčky. A teraz vlastne čakáme a dúfame, že to bude obdobné, ale ako hovorím, viem to aj podľa knížiek, ktoré som napísala, nikdy sa dopredu nedá povedať, či tá alchymia je dobre namiešaná a že či to bude naozaj také úspešné, ako by sme chceli. Takže samozrejme chceme veľmi, veľmi, veľmi. Urobili sme to všetko preto, dali sme do toho celé naše srdcia, ale dúfame teda, že to divák nejakým spôsobom vycíti a že to bude presne takisto. Film Príliš osobná známosť je nakrútený podľa knižnej predlohy, ktorá vyšla z vášho pera. O čom je samotná knižka? Mohli by sme ju trošičku približiť čitateľom, ktorým sa možno do rúk zatiaľ nedostala. O čom je táto kniha? Knižka je o žene, ktorá tesne po 30-ke stretne vdovca s malým dievčaťom. Vznikne z toho vzťah, vznikne z toho láska a v momente, kedy majú všetci pocit, že všetko je už na poriadku, tak sa stanú veci, ktoré im ten život otočia o 180 stupňov. V knižke sú aj postavy svokry Evy a je tam aj postava Simony, ktoré sú aj vo filme, ale vo filme sme ich linky povýšili na rovnocenné tej hlavnej postavy, takže vlastne film rozpráva príbehy všetkých troch žien tak nejakým spôsobom simultánne. Nie je to len jeden príbeh, ako je v knižke. Tá knižka vyšla ešte v minulom roku, na jeho konci. Aká bola tá prvá spätná väzba zo strany čitateľskej verejnosti? No tak tá knižka vyšla pred 8 rokmi prvýkrát. Ona už je staršia a teraz vlastne vyšla v reedícii. Ja neviem, ja si už ani veľmi nepamätám, no bola prijata tak, ako boli prijaté vlastne všetky moje knižky. Tie ženy, ktoré čítajú rady moje príbehy, tak tie ju prijali s nadšením. A tí, ktorí majú radi trošku inú literatúru, tak tí možno trošku blahosklonejšie, ale myslím si, že u toho svojho cieľového publika si našla svojich čitateľov. My sme tu spomínali ženy, pretože ženy tvoria tú hlavnú čitateľskú základňu vašich knižiek. Bude to aj v prípade filmu, že je určený skôr pre ženy, alebo si ho môže pozrieť aj muž? Keď pôjdem naň do kina, nebudem sa pozerať na hodiny? Ja som si myslela, že ten film je viac pre ženskú cieľovku, ale bola som príjemne prekvapená, keď sme boli teraz v Tatrách a mali sme predpremiéru pre 100 ľudí, že muži reagovali na mnohých miestach hlasnejšie, tie emócie som počula hlasnejšie od mužov ako od žien a mnohí muži ma potom zastavovali, že je to film, ktorý ich oveľa viac oslovil ako ten prvý film Všetko alebo nič. Možno je to tým teda, že je nemôžem prezradiť, no proste toto muži hovorili, takže ja som ostala taká, že aha, tak toto asi nezacielime alebo nezaberieme len ženské publikum, ale asi si tam niečo nájdu aj muži. Nože, a my sa teraz poďme pozrieť na krátke ukážky z filmu Príliš osobná známosť. Čo to píšeš? Dobrú noc, láska moja. Čo? Dobrú noc, láska moja. Daj to sem. Tak pozrej. Daj, dojdi. Ak ešte raz zavoláš alebo pošle správu na toto číslo, urvem ti gule a zavesím ťa za ne, je to jasné, ty hajzel. To bol môj syn. What's your name? Tá nerozumie ani preto. To je ona, tati! Kde si sa tu vzala?
Niekedy je láska strašne veľa. Chcel som len povedať, že som s nikým nespal, odkedy zomrela. A niekedy je láska zúfalo málo. Strašne mi bude chýbať. Sú rozhodnutia, ktoré na život roztancujú. A potom sú také, ktoré nás zrazia na kolena. Vy ste krásna. A máte krásny úsmev. Mrzí ma to. To majú chlapi v génoch. Stále ich to ťahá akože za niečím lepším. Možno, že život vôbec nie je o príbehu so šťastným koncom. Pretože ja si vás do prdele zaslúžim byť šťastná. Možno je len o šťastných okamihoch. A o odvahe sa pre svoje šťastie rozhodnúť. On je jej otec a ty nie si jej matka. No a teraz iba mňa. Vraj som hysterická. Nie si. Ja sa ťa nemôžem pustiť. To je dobré, tam sa ma drží, to nevadí. Môžem vás pretiahnuť? Áno, to by som presne potrebovala. Pozreli sme si spoločne trailer k tomuto filmu. Herecké obsadenie slovenské je v úzadí. Prečo? Vyšlo to tak. Musím povedať, že máme tam Vlka Kostelného a Maja Mitaša, ktorí si tam zahrajú také menšie postavy. My sme vlastne, keď sme kastovali a keď sme vyberali hercov, mali sme tam Čechov, mali sme tam Slovákov, Češky, mali sme Slovenky, mali sme Srbov a Chorvátov. A vlastne v momente, kedy sme už vyberali úplne finálny cast alebo finálne to rozloženie postav, tak sme už nepozerali na to, že kto je odkiaľ, ale pozerali sme na to, že kto sa na tú postavu najviac hodí. A tak nejak sa to potom premiešalo, že z tých Slovákov nám ostal iba Majo a Ľubo. Ale to vôbec nevadí, lebo zase teraz robíme na ďalšom filme, kde je tých Slovákov oveľa viac, pretože znovu to tak vyšlo. Ono je to vždy, že ako sa nám to hodí a ako ten príbeh je a kto ho vie najlepšie vyrozprávať cez seba. Videl som tam zábery z Českej republiky, mm-hmm, zo Slovenska, ale videl som tam aj nejaké more, tak kde sa nakrúcalo? Nakrúcalo sa v Čiernej hore, to more. A potom sme vlastne nakrúcali väčšinou v Čechách, v Prahe a v okolí Prahy. Tam boli najčastejšie lokácie. Nakrúcanie akéhokoľvek filmu určite sprevádzajú aj nepredvídateľné udalosti, prípadne komplikácie. Bolo to tak aj v prípade tohto filmu? Respektíve, čo bolo najťažšie pri nakrúcaní? Ja myslím, že na toto by vám najlepšie odpovedala Marta. Pretože medzi filmármi sa hovorí, že najťažšie sa filmuje, keď sú na place malé deti a zvieratá. A my sme boli na to pripravení, lebo sme teda točili veľa scén s malým 5-ročným dievčatkom. Ale postupne, ako sme točili a točili sme aj naozaj veľmi náročné scény, tak sme prišli na to, že sme našli poklad. Dokonca náš pán producent hovorí, že za posledné 10 ročia sme našli naozaj veľmi, veľmi výrazný talent, ktorý nám ešte ukáže svoje kvality. A Eliška Balcerová, keď pozerala na niektoré jej nahraté zábery, pri ktorých ona nebola, my sme ich púšťali, tak akože naozaj mala slzy v očiach a vravela, že toto ešte nezažila s malým dieťaťom. Takže tie problémy, alebo tie prekážky, alebo tie starosti skôr, na ktoré sme boli pripravení, tak tie nám odišli. A ja, tak ako by som vám pri filme Všetko alebo nič na túto otázku vedela rozprávať hodiny a hodiny, čo všetko nás stretlo a čo všetko sme museli prekonávať, tak musím povedať, že pri tomto filme išlo všetko tak nejak hladko. Že všetko tak nejak klaplo, neboli žiadne veľké prekážky, nemuseli sme čakať, počasie nás poslúchalo, herci boli v pohode, štáb bol celý v pohode, takže musím povedať, že tento film sa tak veľmi ľahko natočil. Nože, či tú pohodu rovnako vnímali aj samotní herci, tak to sme sa boli pozrieť na slávnostnej premiére. Nech sa páči, prosím. Musím říct, že pohodové to bylo v tom, že všecko skvěle fungovalo, že já jsem si úžasně rozuměla s Martou Ferencovou jako režisérkou, což je pro mě strašně důležité. Měla jsem úplně úžasné partnery herecké, což je taky vlastně polovina práce. Takže v tom to bylo pohodové.
Ale nebylo to pohodové, co se týče teda jako některých dramatických situací, které prostě, když si člověk jako musel opravdu hrábnout do svého nějakého nitra a trošičku jako rozbolavit tu svoji dušičku, aby to bylo autentické, no, což samozřejmě jako Marta Ferencová prostě pozná, když herečka lže, takže ta mě nenechala jít jenom tak po povrchu. Takže když jsem potom viděla ten film, tak se mi to tak nějak ty emoce všechny vrátily, jak ty krásné, tak ty bolestnější, takže na jednu stranu to bylo pohodové a na druhou stranu takové krásně vlastně, trošku jako ne bolestné, ale vlastně jo. Je to jako jazda na bicykli. Jednoducho nasadneš a ideš. Ale ja na kolen neumiem. Tak krásne sme sa poprepájali všetci, že trošku som mala pocit, ako keby vznikal vždy taký svet vo svete, keď prišli tí ľudia na plac. A neni to úplne bežné, takže sa z toho veľmi teším. Aj teraz, keď prišli dievčatá, Petra Hřebičková, Táňa Diková, aj malinka, to ste videli, že tie očka svietia a to je proste super. To natáčení bylo v takové jako přátelské atmosféře. Už vlastně tím, že tady hostíte hosty z jiné země, tak samozřejmě už to je, že člověk se snaží být vstřícnější a prostě jako hostitel. No. Pěkný zadok. Dobro, vítě mě. Páčí se ti? Tak normálně. Přijď večer a já... ti ukážem všetky. Toto je super. Toto je čistá červená knižnica. Ja viem, že niečo cítiš. Ty ani nevieš, aký si romantik. Môj penis je štetec, si mi. A ty si moje plátno. It was really, really funny, and for me, my part is really funny. So the serious part of the movie was with the other love couples. Tatiana and I really had a lot of laughs because of our story, and it was really, really nice. Já nebudu popisovat děj, protože nechci zaprvé moc prozrazovat, ale rozhodně to je příběh o lásce ve všech možných nějakých jako tvarech, láska prostě, která je naplněná, která je spontánní, která je krásná, která opravdu jako prosekuje i přes to plátno, což jsem měla možnost vidět. Je to i láska mateřská, která je velice důležitá, krásná, je to i láska bolestná. A ten příběh je, myslím, že vyznívá velice autenticky, což se mi líbilo i už i na scénáři a Marta to dotvořila opravdu, myslím, do takové formy, která je uvěřitelná a kde se divák opravdu zasměje a snad si i jako popláče, ale všechno dobře dopadne. Má příliš osobná známost na to, aby překonala úspěch všetko albo nič? Toto jsou otázky, na které ne úplně vždy vím odpovědět, protože každý film je úplně jiný a ty filmy jsou o inom. A neviem úplne, že či som ja ten človek, ktorý vie posúdiť to meradlo vlastne tej návštevnosti. Strašne si prajem, aby chodilo veľa ľudí do kina, ale prajem si aj to, aby sa ten film páčil. Takže pre mňa je skôr táto väzba, ako keby diváka na ten film, nehovorím, že dôležitejšie, ale je to akoby skôr predmet môjho očakávania. A film sa ti líbí? Ano, líbí. Neviděla jsem ho celý, ale podle ukázek tak se mi líbí. To bude skôr film pre ženy, alebo si prídu na svoje aj muži? Tak ty vztahy tvoří ženy a muži, takže je tam zastoupené, jsou tam zastoupené obě složky, takže žádný takový, že ne, to bych neřekla. Je to jenom film, který napsal scénář, napsala žena a režírovala ho žena, ale ten vztah je o obou nás, i o mužích, i o ženách. I think that it's interesting for men to see those three male characters, which are totally different, but I think that any man can find something of his problems in considering relationships with women and finding themselves. Dokin ide z môjho pohľadu, alebo to, čo by som chcela, je ľudský príbeh. Ľudský príbeh plný emócií, vzťahov, dúfam, že uveriteľnosti. A moja najväčšia méta je, aby tie emócie ľuďom zostali alebo aby s nimi nejakým spôsobom rezonovali.
Vy ste tu spomínali, že finišujú prípravy na ďalší film, ktorý by sa mal nakrúcať už v lete tohto roka. Tak ako sa bude volať a čo si o ňom môžeme povedať už dnes na začiatku roka? Bude sa volať, v lete ti poviem, ako sa mám. Námetom bola opäť jedna z mojich knižiek z tých posledných. Prezradiť môžeme, že je to čistá komédia, že tých postav tam bude neúrekom, lebo v knihe ich je neúrekom. A že to bude zase trolilinku iné ako prvý film a tento náš druhý film. My sa tak radi hráme, že vždy si tak postavíme látku, že poďme trošku niekam inam, že na tom rondli alebo na tom otočnom kruhu, po ktorom jazdíme, tak vždy vybočíme trošku inou cestou, aby to nebolo rovnaké. Takže vlastne máme uzatvorené obsadenie, teraz robíme na tých prípravných fázach, je to taká veľmi príjemná práca, hľadáme lokácie a všetky tieto veci. A myslím si, že keď zafunguje to, čo funguje už teraz v rámci toho projektu, tak sa to divákom bude páčiť, ale tak je to ešte ďaleko. A bude tam viac slovenských hereckých osobností? Bude tam viac Slovákov, oveľa viac. To znie tak tajomne. Nemôžem to ešte samozrejme hovoriť, lebo to, čo nie je na papieri, to ešte nie je úplne jasné, alebo úplne potvrdené, ale bude tam tých Slovákov viac. Na záver by som chcel ukončiť náš rozhovor tak trochu všeobecne. Vy ste klasika, hovorí sa Evitovka, že ju milujú aj muži, aj ženy. Ženy preto, pretože rady čítajú a muži ju majú rady preto, pretože aspoň vtedy sú ženy ticho. No, mám sa teraz zasmieť alebo uraziť, teraz neviem. Každopádne na konte máte viac ako 130 románov. Zachytil som informáciu, že na istý čas si chcete dať prestávku a to tempo spomaliť. Čo je na tom pravdy? Chcem si dať prestávku v rámci vlastného písania kníh. Ani nie preto, že by ma to už nebavilo, alebo že by nebolo veľa námetov, ale tým, že sa teraz venujem tým filmom, tak ono toho času zase nie je až tak veľa. A keď človek robí veľa vecí, tak ich nerobí poriadne. Takže knižkám dám teraz na chvíľočku pokoj, budem sa venovať týmto filmom a uvidím možno, že raz alebo dvakrát, možno aj trikrát ma ešte kopnem úza, keď si potom sadnem za ten počítač a niečo napíšem. Ale je to naozaj také, že na pár rokov by som si od tých knížiek chcela dať pauzičku. To znamená, že môžeme sa tešiť na viac filmov? Ja dúfam, že sa môžete tešiť na viac filmov. Za tie roky vy ako autorka mnohých kníh musíte mať tých čitateľov prečítaných. Ak to pozeráte s nejakým odstupom času, zmenili sa čitatelia? Chcú niečo iné, než chceli v minulosti? Nepoznám svojich čitateľov. Keby som ich poznala, tak predávam milióny kníh. Nikto nepozná svojich čitateľov, lebo čitatelia sa menia z mesiaca na mesiac, z roka na rok, pod vplyvom spoločenskej klímy, pod vplyvom svojich vlastných prežitkov a vlastných skúseností. Takže keď autor povie, že toto napíšem a to bude na 100% fungovať, tak môže si pekne naraziť držku. Ono je to... Jasné, že vieme, že ženy majú rady príbehy zo života, majú rady skutočné príbehy, majú rady také knižky alebo také písmenka, v ktorých sa nájdu, alebo v ktorých trošku zabudnú na to, čo ich trápi, alebo tam nájdu niekoho, koho trápi presne to isté a tým pánom si povedia, že v tom nie sú sami. Majú rady humor, rady sa zasmejú, ale dať to všetko, čo som teraz vymenovala do kompaktnej knižky, je tak náročné, že... Ja nech píšem 4., 5., 7., 12. knižku a to isté sa týka aj filmov, tak vždy v deň toho, keď to ide von a tie prvé týždne trpne ma čakám a som v takom strehu, že či sme trafili a či sa to naozaj ľuďom páči tak, ako by som veľmi chcela, aby sa im to páčilo. Vašou takou hlavnou a veľmi obľúbenou témou sú vzťahy. Mm-hmm. To som použil s vašim dovolením vaše slova. Existuje podľa vášho názoru ideálny vzťah? No v istom momente každý vzťah je ideálny, v istých momentoch, ale keď to trvá dlho, tak je to potom nuda a vždy jeden z nich začne vymýšľať. A vďaka Bohu, lebo potom je o čom písať. A čo potom, keď začne niekto vymýšľať? No tak potom sa dejú veci, o ktorých píšeme a filmujeme. Vďaka za ne. Za rozhovor ďakujem Evite Urbaníkovej. Veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a prijali moje pozvanie. Želám plné kinosály. Ďakujem. A naďalej stále veľa čitateľov. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a príďte do kina všetci. Určite. Samozrejme aj vy, milí priatelia, vám ďakujem, že ste boli spolu s nami. No a na stretnutie s vami sa teším opäť na budúce.